Takže čaute ľudia, to som opäť Johnny a ako vidíte, spravil som pri našom dome dosť veľký pokrok. Tuto som si už dostával dom, spravil som si tu rezidenciu, som za takto. Mám dve sliepky, jedného koňa so sedlom. Jo, super. A jeden veľký džungľový strom, na ktorý sa budem snažiť vyšplhať. Nič nevidím, super, vidím. No super. Tak. Ako vidíte, už mám aj trochu inak nastavenú grafiku, ale teraz necítim tam lagy, ale podľa mňa tam určite niečo je, ale tak to nevadí. Tuto si už môj kamarát, ktorý tu akurát hrá, stáva dom. Do lití. No, takže čo by sme dneska išli spraviť? Asi dostavať dom, dosť hlavná vec. Tuto som zabil aj takého hráča, dropli mi z neho 3 dia, 1 dia krompáč. Super čos, mega tak. No. A rozhodol som sa, že mám málo tohto. Mám jungle woodu, dosť veľa. Je to celkom pekné drevo, tak som sa rozhodol, že si ňou spravím teraz do schodov, aby som si mohol postaviť druhé poschodie. A kde by som tie schody dal? Keďže prídem takto, hej, 1, 2, jungle, 1, shit, 1, 2, takto, shit. No, čekajte. Takto, hej. Zabere to tu síce veľa miesta, a tak čo už. Mám rád opačné bloky. Ale nie takto. Super. Dobre. A teraz si už iba zohnať toto drevo. Takže si tu idem trochu posadiť stromky. A použijem asi na ne bone. Takže toto. Takže toto a oak sapling. A však čo vyrastie to? 4x3, 12, hej, super. No však hej, trávu. Na to som minul celý bone. Máme že drevák nasratého, ale na toto miniem. Impotentné sliepky. Aspoň sa nažerem z tých jablk. Páne Bože, oni tam fakt nie sú normálni. Čo ti pere? Takto. Koník. Poj, ideme. Už mi stačí iba brnko zohnať. Dosadni, dobre. Sorry, ja si tú grafiku fakt budem musieť nastaviť na short. No, teraz mi to už ani tak nelaguje a aj FPS-ka sa zdvihne. Takže kvalita bude ešte lepšia. Ale keďže nemám brezové drevo, ani také, tak budem si musieť sa dať kde vybrať a zohnať ho. Takže zoberiem si iba to, čo budem potrebovať, takže toto, 2 krompáče, no tak jeden krompáč,
Hej. Ešte si spravím 1, 2. Ešte ďalšie 2. No, tu mám super. No, čo som stresoval. Ja nemám toľko veľa, ale tak na šachovnici to bude stačiť. Aspoň si to myslím. Počkaj, ja si to začnem takisto, aby to bolo, hej? Tak. Super. No toto bude skôr taký stavebný diel. Shit. Super, čo? Tak. Schody. Tak. Keďže sú tam tie schody, tak mi to ušetrí aj dosť zjavne dreva. Oh my god. Ale už by som mal spraviť taký branch mining. Takto. Super. Áno. Takže, tuto nechcem mať čo najväčšiu dieru, ale zase, aby som to vyšiel, tak si to musím vyrátať. A to jungle wood, či? Bože, ty vole. Super. Došlo mi drevo. Oh my god. No super, takto. Hej, dobre, teraz takto. A hotovo. A mám iba jedno posledné a to sa zablokuje. Táto a koniec. Toto je všetko také drevo. Bože, ešte zopár nech sa nájde. Brezové. Ty vole. No super. No. Tak ako som hovoril, že si chcem spraviť ten branch mining. Takže ja si zatiaľ spravím takto. Spravím zopár lopát. Zopár krompáčov. Sorry, vyhodilo mi security, No super.
A ja kašle na to, ale teraz mi to bude celé lagovať. Zavrieť. Super. Už to je. Takže takto. 1, 2. Super. Ešte dve lopaty. 1, 2. 2. Tak to sú 3 lopaty. A vychádza to akurát. Je 12 hodín. Super. Takže ako som hovoril, branch mining. Aha. Takže ten branch mining, kde by som ho tiež len spravil? Asi zlezem z tejto skaly. Takže sorry, ja som späť. Vyrušili ma, ale akože v pohode pokračujem. A akurát som spadol. Takto. Nesem sa ide. Super. A hovoril som branch mining. Bože, zombici dobre ďaleko dovidia. Banzai! Bože. Ja mám fakt pokoj. Super, nemám torčky, takže nič neuvidíte, takže z tejto časti fakt sa ospravedlňujem, ale asi fakt nič nebudete mať. Ibaže? Jak sa nemá rezidenci? Jej, nedajú pokoj a nedajú. Super, takže teraz by sa nám hodilo aj dosť iron. A toto bude skôr taká nudná časť, lebo budem furt robiť iba toto, kde spravím do dola, také voloviny. No, takže toto by bolo najlepšie prestrihať, ale čo sa mi nechce. Super. Na akej som úrovni? Fú, 48, no tak to som dobre vysoko. Dobre, tak ja si to tu nechám. Mal som si zobrať ten dia. Super. Jo, našiel som kaňón. Super. Ale ja inteligent som si nezobral žiadne jedlo. Takže idem home. No. 4, 4, 4, 8. Neočkaj. No super. Ale že potrebujem brezové drevo.
No tak. Kamarátovi sa žije, keď som mi naťažil kvarc bloky. No sa mu žije. Fú. Ale veď ja nemám žiadne brezové. Koľko mi treba brezového? 1, 2, 3, 4. Ty vole, jedna kostička, jedna jediná. Oh my god. A idem to hľadať, tak kde? Inteligent jedlo si nezabudni. Hop, hop. No, to som super rozhazované. Au. Osol. Však už mám koňa. Ja idem hľadať to brezové drevo. Sice nemám sekeru. Inteligent, ale tak v pohode, dá sa. A to určite tak, kde nájdem. Takže sorry, zase ma vyrušili. A pokračujeme v hľadaní našeho brezového dreva. Teraz sa modlite. Vyjadruj sa slušne. Aj takto sa to dá vyskakať. 8. Koulu som naťažil, super. Ale aj tam aspoň jednu kocku brezového dreva. Kosťak tu je. No doriti. Fuj, ty vole. Som zbabelec. Ten by stále iba staval a staval. No tak, dúfam, či sa vám toto video páčilo. Ak hej, nezabudnite to komentovať. Ja zatiaľ skúsim zohnať toto drevo. A tak uvidíme sa na budúce. Čaute.